Čau, vítam ťa v dnešnom videu, no a v dnešnom videu vám len poviem, že si dávam prestávku na chvíľku od YouTube a mám tu aj napísané, že prečo nebudem natáčať. No, natáčať nebudem kvôli tomu, lebo ja 1. júla až do 21. júla tak idem preč na 3 týždne, to je v podstate akoby také, idem v podstate do takých kúpeľov, jo, to je v Tatrách, tam budem 3 týždne, takže natáčať videa nebudem môcť. No potom odkedy dokedy, no jak už viete, tak budem tam 3 týždne, takže toto video vyjde 1. júla a potom ďalšie video vyjde možno asi tak, že 30. júla, možno 25. Uvidím, jak to postíham, alebo až 1. augusta, takže nejak tak. A chcel by som akoby tento YouTube kanál zase späť oživiť, lebo príde mi, že posledné videá, že moc sa im ako nedarilo, napríklad mám to tu aj na tablete napísané, že toto video, že sú tieto nové Brawl Stars skiny iba čisté pay to win, tak toto video má, že 8 zliadnutí, čo toto video natáčam, momentálne má 8 zliadnutí, má to, že 114 zobrazení, čo je akože strašne málo, nechápem, že prečo YouTube mi akoby to video strašne potlačil, jo? Že ho akoby skrýva, alebo neviem, jak to mám nazvať, lebo video predtým, čo som vydal, to bol ten push starov, tak má 48 zliadnutí a má, že 1000 zobrazení. Každé moje video má minimálne 1000 zobrazení konkrétne až na tie skiny a plus ešte som natočil. No, nedávno som vydal také video, že ako sa zlepší z Brawl Stars. Akože viem, že toto video je pretočené celkom dosť, ale dal som si s tým videom strašne záležať, strieľal som ho dosť dlho a za 4 dní to získalo, prosím vás, že 2 zliadnutia. Ja nechápem, čo robím zle. Reálne to video je tak dobré, má to, zase sa môžem na to pozrieť, má to, že iba 42 zobrazení. Mne príde, že YouTube mi to robí na schvál, že proste tie videá vôbec akoby neukazuje ľuďom a preto to má aj tak málo zliadnutí. Pozeral som si, že či tam nie je náhodou taký copyright, jo, že mi akoby tie videá nejak obmedzuje alebo skrýva, ale nemám tam nič. No tak som natočil shortku, že ako sa zlepšiť Brawl Stars. Získalo to 8 zliadnutí, čo ako na short video je strašne málo. Short videa má minimálne tak 50 zliadnutí. Aj keď ste nový akoby začínajúci youtuber, tak tých 50 zliadnutí akoby väčšinou získajú a má to len 8 zliadnutí, takže pokúsim sa môj YouTube kanál zase späť oživiť. Mám v pláne, že cez leto budem natáčať. Chcel by som jedno video do týždňa, ale aj častejšie. Dajme tomu tak jedno video za 5 dní si myslím, že by som v pohode stíhal. Potom ešte v polke augusta pôjdeme na dovolenku s rodičmi, takže tam neviem, či budem natáčať, ale dajme tomu nejaké 2 videá by som pretočil a keď tak by som to vydal po prípade. Skôr to bude asi nejaký push brawlera na max tier. Na max tier, na Prestige 1 som chcel povedať. No a mám tu ešte napísané, že ako často budem natáčať, to som vám povedal, odkedy dokedy nebudem natáčať, to som vám tiež povedal a potom to mám, že prečo som chcel prestať natáčať. Už aj tak pred týždňom som chcel úplne prestať natáčať na YouTube, lebo príde mi, že nejak, čo ja viem, nejak sa mi nedarí, ale zase tak toto je skoro vždycky, že proste na začiatku ako sa vám vôbec nedarí, tak preto chcem do konca tohto roka 2026 chcem v kuse natáčať videá. No a na konci roka môžem zase natočiť takéto podobné video a tam si môžem dať akoby porovnanie, že či som sa za toho pol roka zlepšil. Momentálne môžem to pozrieť, mám 7 odberateľov, zliadnutia celkové vám hneď poviem. Zliadnutie za celé obdobie mám 859 a potom ešte odberateľov mám 7, no a môžem natočiť, dajme tomu, na konci tohto roka tiež takéto video, ale tam by som si len porovnal, že či som sa zlepšil. A pokiaľ nie, že stále budem zaseknutý na 7 odberateľoch, tak asi s YouTube by som možno aj skončil, lebo príde mi, že to nie je moc také normálne, je proste natáčať pol roka a byť stále zaseknutých na 7 odberateľov, lebo mňa ten YouTube akože baví ma to natáčať, aj keď to moc neviem natáčať, ale pre mňa je základ, že proste mám vo videu môj hlas. Jo? To bol asi najväčší problém, s ktorým som strašne dlho bojoval,
ale som rád, že tam mám môj hlas. Naučil som sa robiť miniatúry, do popisku vždycky tiež popisok videa, keď chcete, môžete si ho pozrieť, ten vždycky píšem ručne sám na každé video. Potom už mám aj zoznam, mám konkrétne iba jeden IRL videa, no a celkovo mi príde, že som sa s tým YouTubeom akoby zlepšil oproti môjmu staršiemu YouTubeovému kanálu, ktorý už neexistuje, ale tam som tiež natáčal, len som nevedel vôbec robiť miniatúry a nevedel som akoby tie videá strihať. Momentálne môj strih by som ohodnotil možno tak 4 z 10, jo, akože není to zlé, dal by som aj viac, ale zase keby som sa mal porovnávať s tými najlepšími youtubermi, tak by som dal tak 4 z 10, ale na slovenské pomery, jo, keby som mal brať len Slovensko a Česko, tak by som si dal tak 5 z 10. Akože viem taký základ, si myslím, že ako strihať videá viem, skôr čo neviem je, že rozprávať na kameru, jo? Alebo ani že na kameru, momentálne natáčam na mobil a niekedy sa proste stane, že sa proste zakoptávam, ale už som sa o mnoho zlepšil, ako u môjho prvého videa, tam som sa skoro stále zakoktával, ale nejak som tam vystrihal, hej, takže tam to není moc ani počuť. No a toto video bude všetko, budem rád, keď mi tu dáš odber a like, môžeš napísať taký komentár, že aký chceš, aby som video natočil. No a uvidíme sa buď 30. júla, alebo sa uvidíme až v auguste. Tak toto bude všetko a zatiaľ čau.